Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na stavebné rádio značky Parkside, takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. Hodiny sa nastavia ako chodilo. Ďalšou novinkou je stavebné rádio Parkside PBR A20 LIA1 s trojročnou zárukou v cene 60 € a výbornou mobilitou pre napájanie zo siete 230 V, batérií X20 a 12 V TIM. Pre konektivitu je tu Bluetooth 2x USB konektor a 3,5 mm jack, pre ozvučenie 2x 5 W stereo systém s možnosťou ladenia FMK a digitálneho rádia DAB+. Takže poďme na to, odbalíme si ho. V balení nájdeme užívateľský manuál a je tu samotné stavebné rádio. Dizajnovo je to spracované veľmi fádne, je to stavebné rádio, takže nečakajte žiadne dizajnové prvky. Čo sa týka spracovania, spĺňa krytie IP65, čo znamená, že je odolné voči prachu a striekajúcej vode. Pozor ale iba pri napájaní z akumulátora zo siete 230 V cez 12 V vstup. To má krytie IPX0, znamená to, že je to odolné už len voči nárazom. Máme tu pogumované prvky, aby sa rádio nepoškodilo pri náhodnom páde. Z každej strany je to ochránené, napríklad tak, aby sa displej, ak to padne na rovnú plochu, jednoducho nepoškodilo. Takže čo sa týka tej odolnosti, to môže byť celkom fajn. Samotná konektivita je na tom pomerne veľmi slušne. Je tu možnosť pripojenia sa cez Bluetooth, ladenia FM rádia a pomocou DAB+. Možnosť pripojenia k 12 V adaptéru cez sieť 230 V, možnosť nabíjania cez USB konektor 5 V 2 A a 1 AUX. Sú to všetko gumové záslepky, ktoré je potrebné poriadne dotlačiť, aby krytie IP65 naozaj fungovalo. Spredu je pohlcovač vibrácií, nie je to subwoofer, z boku 5 W stereo reproduktor z jednej a aj z druhej strany, ovládací panel s malým displejom, potenciometrom pre ovládanie hlasitosti a niekoľko mikrospínačov. Z boku nájdeme madlo pre jednoduchší transport a anténku pre ladenie FM rádia. Ďalej je tu krytka, pod ktorou nájdeme krabičku, v ktorej sa nachádza adaptér na sieť 230 V, je to 12 V adaptér. Ďalej je tu pre konektivitu USB konektor, 1 AUX, možnosť použitia aj 12 V systému a rovnako 20 V systému, kľudne aj 8 Ah batériu. Pre prehrávanie je práve tento zadný USB port do maximálnej kapacity až 64 GB. Je potrebné ho mať ale naformátovaný na FAT32. Podpora formátov je rôzna. Krytka je veľmi pekne utesnená gumovým tesnením, takže práve s batériou je tu krytie IP65. Rádio má po zapnutí okamžite podsvietený displej. Displej má dva riadky, možnosť zobrazovania času a stavu nabitia batérie. Hodiny sa nastavia niekedy aj automaticky, ak sa chytí kvalitný FM signál alebo DAB signál. V opačnom prípade je potrebné si to nastaviť manuálne. Je tu možnosť výberu zdroju signálu. DABko, ja osobne v mojom regióne nechytím ani jednu digitálnu stanicu, čo je veľká škoda. Ak chytíš na DAB na inom rádiu signál ty, napíš mi to dole do komentáru. Ďalej je tu možnosť príjem FMK cez malú internú anténu. Tie radiostanice sú na tom v exteriéri o niečo lepšie ako v interiéri, čiže je tam stále nejaký ten šum, ale samozrejme všetko závisí aj podľa lokality a samozrejme aj naladeného rádia. Ak chytí rádio kvalitný signál, čiže dostane RDS, automaticky sa naladia aj hodiny, teda čas sa nastaví automaticky. Je tu možnosť taktiež stíšiť rádio
Nuté automatické ladenie rádiostaníc a informácie, kde sú rôzne informácie o skladbách, ak je príjem RDS kvalitný. Takže preladíme si na Bluetooth, kde sa spárujeme s mobilným telefónom a nie je problém prehrávať hudbu akúkoľvek z rôznych zdrojov. Ja tu už mám naladené niečo, čo nepodlieha autorským právam. Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na krovinorez a zároveň plnohodnotný vyžínač od Parksideu v jednom. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. Krovinorezu FS. Tá maximálna hlasitosť je samozrejme ovplyvnená aj zdrojom signálu. Najlepšie je to podľa môjho názoru z USB, kde tá hlasitosť je samozrejme najvyššia. Ja tu už mám pripravenú nejakú hudbu, ktorá dúfam nebude podliehať autorským právam. No a určite stojí za zmienku aj to, že rádio pri maximálnej hlasitosti, čo je 32, neskresluje vďaka funkcii DSP Digital Sound Processor a taktiež je určite zaujímavá funkcia. Cez Bluetooth môžete spojiť až dve tieto rádia a tým zvýšiť výkon na stavenisku. Ďalej sa pozrieme na porovnanie maximálnej hlasitosti pri použití napájania z rôzneho zdroju, či už z adaptéru 12V systému alebo 20V batérií. Takže určite je to pre mňa veľké sklamanie práve použitie zo siete. Je to veľmi, ale veľmi tiché a hlasitosť je nedostačujúca. Z čelnej strany je USB schopné bez problémov nabíjať bežný smartfón. Nie je toto najrýchlejšie nabíjanie, ale môže postačovať pre celkom rýchle dobitie bežného smartfónu. Tu je škoda, že práve interné USB nedokáže takto rýchlo nabíjať a v tomto prípade sa smartfón nedá odložiť práve pod zadný kryt. Takže pozrieme sa na dosah cez Bluetooth. Takže dávame to na maximálnu hlasitosť, spúšťame Bluetooth muziku a odskúšame dosah cez Bluetooth. Zatiaľ to hrá bez straty signálu. Myslím, že super zatiaľ. A už to začína sekať. Ale som za rohom domu zhruba 6-7 metrov.
A ešte stále to dokáže hrať. Až teraz sa začína nejaké to sekanie poriadne. Takže strata signálu tam je nad 10 metrov určite. Ten dosah nie je zlý, je to celkom v pohode. Môže to byť horšie v interiéri. V exteriéri je to úplne v pohode. No a teraz vyskúšame Bluetooth na dlhšej, väčšej vzdialenosti, tak okolo 20 metrov, bez nejakého prerušenia signálu. Zatiaľ zhruba 10 metrov od rádia a funguje Bluetooth prenos bez prerušenia. Podľa stĺpikov na plote už sme nejakých 17 až 19 metrov. A aktuálne, keď sa dostanem k tým tujám, ktoré sú za mnou, tak sme vzdialení od domu presne 25 metrov a zatiaľ Bluetooth prenos funguje absolútne bez nejakého sekania. Skúsime prejsť poza túto búdu ešte o čosi ďalej, možno to už bude mimo záber z drona a aktuálne sa stratilo spojenie. Takže na takéto vzdialenosti stačí malá prekážka, ale stačí sa dostať na dosah a začne to automaticky pripájať. Stratený signál kvôli bariére, obnovený signál automaticky. Na vzdialenosti 25 metrov myslím, že fajn, super, paráda. Problém s tým Bluetooth samozrejme môže byť niekde v interiéri, kde je veľa stien, môže to prerušovať prenos signálu, ale takto vonku to je úplne bez problémov, super. Pre extrémny test odskúšame krytie IP65 voči striekajúcej vode z každej strany. Doma to radšej ale neskúšajte, ak tak na vlastné riziko. Tak a máme tu záver. Odskúšal som rádio Parkside, ktoré je podľa môjho názoru, čo sa týka konektivity a možnosti napájania vybavené veľmi schopne, pretože je tu možnosť použitia 12V alebo 20V systému, ale taktiež napájania zo siete. Tuto mu ale musím vypichnúť, že práve napájanie zo siete má veľmi nízku hladinu hlasitosti a je to zhruba o 15-20% menej hlasné ako napájanie z batérie. Rovnako napájanie z batérie pridáva
výhodu krytia IP65, ktoré rádio zvláda absolútne bez problémov. Ja som ho skúšal niekoľkokrát oblievať tečúcou vodou a niekoľkokrát aj zhruba po 10-minútový interval. Tu sa mi ale stalo pri tretej skúške, že displej sa práve teraz jemne orosil pri vysušení, takže nejaká tá vlhkosť pri extrémnych podmienkach tam samozrejme vniknúť môže, ale podľa môjho názoru, čo sa týka odolnosti, je to spravené super. Čo sa týka ladenia rádií DAB-ko u nás na Slovensku, tu je minimálna podpora, ja som nechytil absolútne žiadnu stanicu a FM-ko môže byť samozrejme v mnohých prípadoch určite aj rušivé, či už v interiéri alebo v exteriéri. Niektoré komerčné stanice sa chytajú lepšie, iné zase horšie. Samozrejme to záleží aj na lokalite, regióne, kde svoje rádio používate. Takže ako celok hodnotím v cene 60 eur určite super. Čo sa týka hlasitosti, je tu určite celkom schopná hlasitosť a ten zvukový prejav naozaj nie je špatný. Má to aj celkom robustné basy. A nakoniec pri tej maximálnej hlasitosti sú tu iba minimálne skreslenia. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video. Ahoj!